Slovensko Advent 2017. Na prvý adventný týždeň vás pozývajú Štefan Štec v Prešove, Zuzana Mauréri v Tatranskej Lomnici, Radovan Tariška Radio Band v Liptovskej Sielnici, Slovenské komorné divadlo Martin v Martine, Bratislavský chlapčenský zbor v Bratislave. Slovensko Advent 2017. O čosi viac štedrých dní. Koncerty vám prinášame naživo od pondelka každý pracovný deň o 20:00 na dvojke a nasledujúci pracovný deň v Rádiu Slovensko.